Znova ste použili pochybné metódy. V čom je problém? Že pri akciách používate bejzbalové palice. Jean Reno. Vidím to na koberček. To dúfam. A jeho policajný tým sú... Nemeškáš náhodou? Chcel som, aby ste sa vybláznili. To je milé. Viem, som príliš milý. Nemilosrdný. V piatok o 20:25 na Pluske.